Ahoj, vítam ťa v ďalšom dni našho tvorenia. Dnešná téma je sloboda. A ja som sa rozhodla, že to tvorenie dnes viac ako na ten výsledok, teda na to zamyslenie sa, aký symbol alebo aký obraz pre mňa má sloboda, tak ja ho skôr zameriam na ten proces. Takže si dovolím tvoriť úplne slobodne a použijem na to akrylové farby. Mám tu aj tu vedľa a mám tu 2 panely. A ešte tu mám aj tretí, takzvaný bordelový, alebo proste sem nebudem vôbec tvoriť, len ho budem používať na tie zbytky, ktoré mi zostanú, budete to vidieť v procese. A je to vlastne proces tvorenia, ktorý si dopriavam každý deň, možno nie v takomto veľkom rozmere ako teraz, ale v tých stránkach denníkov rôznych, napríklad, že nechám len slobodne, voľne robiť farby a tie tvary a ruky, to, čo chcú. Tak vám ho dnes sprostredkujem a myslím si, že nebudem do ňoho vôbec hovoriť, pretože v tom slobodnom procese som úplne v nejakých mojich krajinách, ktoré sa asi ani nedajú popísať. Alebo tá snaha vyjadriť ich v tom momente nejakým slovom je to, čo ich vyberá z tej slobody, to, čo ich môže zbrzdiť. Takže skúsim dnes vyjadriť moju slobodu na tomto priestore a vy môžete tvoriť so mnou. A myslím, že bude lepšie, keď tie prstenie si dám dolu. Dnes to bude asi messy. Tak, ja začnem tým, že si zavriem oči a skúsim sa nacítiť na to miesto v sebe, ktoré mi povie, ktorú farbu chce použiť, keď počuje tému sloboda.
Takže toľko sloboda. Musím chvíľku počkať, pretože je to extrémne mokré, takže momentálne čokoľvek by som slobodne spravila, tak tam spravím veľký chaos. Nazvime to, keďže pomiešam všetko do niečoho, ale zase to bude len príma matéria niečoho ďalšieho a podklad na to, čo sa môže diať. Tu je dielko z tých zbytkov, ktoré niekedy vyznie ešte krajšie než to, o čo sa v úvodzovkách snažíme, pretože tu ani nie je snaha, ale to podvedomie tam prináša nejaký element, ktorý sa podľa mňa vždy zapne, keď vieme, že niečo tvoríme, že ten proces úplného zamerania sa na výsledok je len tu, pretože je to od začiatku brané ako niečo mimo. Tak verím, že vás tento proces pobavil a kľudne si ho vyskúšajte. Ak sa vám stane dennou praxou, môže vás zaviesť veľmi ďaleko, hlboko a priniesť vám veľa poznaní. Minimálne sa spojíte s niečím vo vašom vnútri, čo je extrémne tvorivé a chce ukázať svetu, že je tu veľa farieb, možností. Ak sa vám tvorenie páči, tak zostaňte so mnou, staňte sa odoberateľmi tohto kanála, neujde vám žiadne ďalšie video a stále sa môžete ešte pridať na vlnu a zažiť si to tvorenie v skupinke a vidíme sa na budúce. Ahoj.